Vitajte pri sledovaní februárových farských správ. V tomto mesiaci sa v našom centre konal karneval, na ktorom sa deti príjemne zabavili a pomohli včielke Maji pozbierať peľ. Dňa 31. januára sa v našom pastoračnom centre objavili najrôznejšie masky. Fantázii sa medze nekládli a preto sme mohli zazrieť princezne, lienky, koubojov, víly, doktorov a ešte mnoho ďalších. Ich úlohou bolo pomôcť Vilkovi a včielke Maje pozbierať peľ, ktorí predstavovali kvietky. Tie dostávali za splnenie najrôznejších disciplín, ako napríklad prekážková dráha, vystrihovačka, vyrábanie motýlikov, zvládnutie africkej ukazovačky, doplnenie popletenej rozprávky či naučenie sa pesničky. Po vyhodnotení masiek a prevzatí cien sa deti mohli zabaviť na diskotéke. Naši birmovanci sa vybrali na výlet do Žakoviec. Stretli sa tam s otcom Marianom Kufom. Ako tento výlet prebiehal? To sa dozviete v nasledujúcej reportáži. 13. februára sa o 8 ráno začal autobus plniť mladými, staršími, ale hlavne birmovancami, ktorí sa rozhodli spraviť si výlet do Žakoviec. Po úvodnom slove otca Mariana nasledovala svätá omša, obhliadka areálu, výdatný obed a narad prišla samotná prednáška. O 5. večer sme sa duchovne povzbudení vybrali na cestu domov. Dňa 20. februára sa opäť stretli tretiaci. Na formačnom dni mali pestrý program. Tancovali, spievali, pozreli si film a vypočuli si zaujímavú prednášku. Veď pozerajte. Marec sa niesol v téme Sviatosti zmierenia. Modlitbou sme otvorili deň plný zaujímavých aktivít. Po prerozprávanom príbehu sme sa rozhodli, že spoločne pomôžeme dvom pohádaným kamarátom. Našou úlohou bolo zistiť, čo by mali urobiť, aby sa opäť stali kamarátmi. Cesta k odpovedi bola lemovaná stanovišťami s rôznymi úlohami. Zopakovali sme si 10 Božích prikázaní, porozprávali sa o hriechu, naučili sa niečo o mýtnikovi Zachejovi, ktorý sa vďaka Ježišovi zmenil, a taktiež sme si aj zaspievali. Za ich splnenie sme boli obdarovaní sadou písmenok. Po ich spojení sa na nás už usmieval nápis Odpustenie. A nasledovala samotná príprava na svätú spoveď. Okrem toho sme sa aj zahrali v herni, pozreli si biblický príbeh s kvízom a na záver sme sa vykričali a vytancovali v africkej ukazovačke. Už po druhýkrát k nám zavítal vzácny hosť. John, misionár z Tanzánie. Chlapov z chlapských večerov prišiel povzbudiť misionár z Tanzánie. Samozrejme, nebolo to čisto iba chlapské stretnutie, pretože bol pozvaný úplne každý, kto mal záujem. S pomocou šikovnej prekladateľky sme sa prelúskali jazykovou bariérou a mohli nechať Ducha Svätého, aby nám otváral srdcia. John k nám zavítal už po druhýkrát a dúfame, že sa to stane našou milou tradíciou. V nedeľu 21. februára sa v kostole Nepoškvrneného počatia Panny Márie uskutočnil koncert zborovej tvorby. V nedeľu popoludní sa nám malo možnosť predstaviť niekoľko zborov. Celý koncert doprevádzala svojim milým slovkom Alena Ďuriaková a nádherným oživením bola dýchovka Brass Quintet. Osana nás usmial.
záver by sme vás chceli oboznámiť s tým, že štvrtky s prekvapením končia. Ale nezúfajte, prichádza jar a s jej príchodom sa v našom centre opäť otvára ihrisko. Pozývame všetky deti, aby si prišli zahrať volejbal či florbal alebo navštíviť herňu. Tešíme sa na vás! Pre Farské správy Radka a Lukáš. Dovidenia!